Na linke je Ľubomír Kráľovanský, odborník na dôchodky. Dobrý deň. Dobrý deň. Ako teda funguje v súčasnosti dôchodkový systém? Aký je rozdiel medzi prvým, druhým a tretím pilierom? Dôchodkový systém na Slovensku je postavený na troch pilieroch. Prvý to je tzv. Štátny, ktorý spravuje sociálna poisťovňa, je priebežný. Ľudia zo svojej hrubej mzdy tam odvádzajú príspevky a na základe doby a koľko príspevkov tam odviedli, v podstate sa im vypočíta dôchodok. Druhý pilier je šťastí dobrovoľný, ale aj povinný a človek taktiež do neho neplatí nič. Naopak sociálna poisťovňa z odvodov momentálne 4% prispieva ľuďom na ten druhý pilier, ktorí si vyberajú správcovské spoločnosti a fondy, kde sa im tieto peniaze zhodnocujú. A tretí pilier je na dobrovoľnej báze, to znamená, že tam človek už musí dať nejaké príspevky a výhoda je v treťom pilieri, že môžu, alebo naopak zo zákona pri určitých povoleniach musia zamestnávateľia prispievať. A týmto pádom takto nastavený dôchodkový pilier prináša ľuďom vyššie dôchodky. Vyháva niekde súčasný dôchodkový systém, prípadne kde sú jeho nedostatky? Nedostatky sú vo vzdelávaní všeobecne. Ľudia nevedia, ako funguje dôchodkový systém a mnohokrát na dôchodok začnú myslieť, až keď je tesne pred dôchodkom alebo pár rokov pred dôchodkom, čo už je neskoro. Pretože príjem na dôchodok je dlhodobý proces, je to beh na dlhú trať a pokiaľ človek nezačne pripravovať sa na to vlastne už v mladom veku, tak potom o 50 rokov už je neskoro myslieť na dôchodok. Stačí sa mi spoľahnúť na tri piliere? V súčasnosti ani tak nie, pretože podľa ekonómov ideálne je, keď človek má príjem na dôchodku vo výške zhruba 65% z príjmu, ktorý má pred dôchodkom. Vieme, že dôchodky z prvého piliera sú 42%, druhý, tretí pilier. Pokiaľ človek sa o to nestará, je to málo. Človek musí mať štvrtý tzv. Pilier a to sú tie vlastné investície. Ako by mal vyzerať podľa vás taký osobný dôchodkový systém? Ako si z hľadiska odborníka na dôchodky pripraviť čo najlepší základ pre dôchodok? Tak základ je pracovať, aby človek mal príjem. A samozrejme mať prvý pilier, druhý efektívne si nastavovať fondy, a tretí pilier taktiež vybrať si správne správcovskú spoločnosť a fondy a štvrtý pilier, to znamená investície, nie sporenia, ale investície dlhodobé, hlavne akciové a ETF-ka trhy, prípadne zlato. No, ale čo mnoho ľudí zabúda je, tieto piliere stoja na tom, že človek je zdravý a má príjem. Ale čo keď stratí na základe zdravia príjem? Tieto piliere sa mu automaticky nebudú plniť, to znamená, nebude mať dostatok peniazy, aby si vytvoril príjem na dôchodok. Alebo napríklad veľa ľudí podceňuje poistenie napríklad nehnuteľnosti. Sú tu záplavy, zemetrasenie. Ľudia pred dôchodkom prídu o dom a peniaze, ktoré majú možno našetrené na dôchodok, musia použiť na to, aby mali prístrešok, aby mali kde bývať. Čiže to sú princípy, že osobný dôchodkový systém treba brať komplexne ako prácu s rodinnými peniazmi. Vy už ste to naznačovali, ale predsa len sa opýtam ešte raz, že kedy vlastne treba začať myslieť na dôchodok a kedy by sme nad touto témou sa mali vážne zamyslieť aj konať? Hneď ako človek má príjem. A možno už aj študenti od 16 rokov, keď začínajú pracovať, sociálna poisťovňa im automaticky pošle list, pokiaľ im vznikla povinnosť nárok na druhý pilier. Čiže to a v dnešnej dobe sa dá odkladať si na finančné trhy v podstate od 4 eur. Je na každého, že či 4 eur je málo alebo veľa, pretože pri investovaní nie je dôležité ani akú sumu tam dávam, ale je pravidelnosť a dlhodobosť.
Ešte poprosím váš komentár na aktuálnu tému, lebo vládni predstavitelia hovoria o tom, že peniaze v druhom pilieri sú síce bezpečné, ale majú extrémne nízke výnosy. O využití peňazí z druhého piliera hovorí opakovane pán premiér Robert Fico. Štát si vie podľa poslanca SNS Romana Michelka ponúknuť garantovaný výnos, ktorý je vyšší ako štátne dlhopisy. Toto hovoril dnes v sobotných dialógoch. No a vlastne takýmto štýlom by chcel štát získať peniaze, ktoré sú v druhom pilieri, na infraštruktúru ako na mosty či na cesty. Ako sa na to ako odborník pozeráte vy? Základ je, že aby správcovské spoločnosti mali v úvodzovkách voľné ruky na financovanie, respektíve na zhodnocovanie mojich úspov. Ak tam príde garancia, to znamená, že správcovské spoločnosti budú musieť garantovať nejaké výnosy, to znamená, budú investovať do menej riskových fondov a tým pádom tie výnosy v druhom pilieri budú nižšie. Čiže osobne si myslím, že ľudia na dôchodku z druhého piliera dostanú menej. A čo sa týka súčasných dôchodkov z druhého piliera sú nízke. Samozrejme, že ľudia sa nestarali, mali zle nastavené fondy, ale osobne si myslím, že výplatná fáza druhého piliera je veľmi, by som povedal, proti ľuďom, pretože ak človek má tam, poviem napríklad, má tam 14 000 našetrené, tak dostane doživotný dôchodok z druhého piliera necelých 45 eur, čo je málo. A práve na toto by sa mala pozrieť vláda, štát, aby zefektívnila vyplácanie renty z druhého piliera. Hovorí odborník na dôchodky Ľubomír Kráľovanský. Ďakujem za rozhovor a želám ešte pekný deň. Do počutia. Dovidenia, ďakujem.